No. Takže. Už nie pár dní. Už pol roka ma sere jedna vec. Ide o to, že... Otvorím si tu skicár, hej. Otvorím si tu skicár. Skicár, aby som vám to nakreslil, aby som vám to všetko vybavil. Máš Zem. Hej? Zem. Toto je Zem. Planéta Zem, naša planéta Zem. Tu máš aj vodu, aby to vypadalo fakt ako Zem. No. A na planete existuje ešte ďalšia planéta, teda na galaxii, či čo to je vesmír. Dajme tomu, že to je... Pluto. Dajme tomu, že sú tieto dve planéty od seba vzdialené jeden svetelný rok. Jeden svr. Akože svetelný rok. Hej? To znamená, že to, čo sa udeje na Zemi, uvidíš na tej planete až za rok. Keby exploduje planéta, na tej planete to uvidíš za rok. Rozumieme si? No, a teraz, počúvaj ma sem. Je tu mimozemšťan, takýto mimozemšťan, ktorý má taký ďalekohľad, že vidí na Zem. To znamená, že on vidí to, čo sa deje na Zemi, lenže pred rokom. Hej? No. Ten si tu takto zobere palicu do ruky a on to uvidí až za rok, chápeš? Rozumieme sa? Fajne? Dobre, som rád. A teraz prichádza ďalšia vec, ok? Predstav si, že má ruku jak Saxána, hej? Ruku jak Saxána proste a máš ju všade, kde len chceš. Keby teraz z okna, pozeraj, takto natiahneš tú ruku z obloku, takto, tak si aj v Kauflande, dobre? Si aj v Kauflande. Takú ruku má naťahovaciu a majú ultra rýchlu, hej? Ultra rýchlu, rýchlejšiu jak svetlo. To znamená, že on môže teraz prísť a za sekundu mi dá čo zobrať zo Zeme, hej? Ani nie za sekundu. Za stotinku mi môže dať čo zobrať zo Zeme, hej? Čiže keby mu dám takto klávesnicu, tak už ju nemám, keby mi ju zobere, hej? Už ju nemám. No, to by sme mali, to by sme proste chápali takýmto veciam, hej? A teraz prichádza ten hlavný dôvod, kvôli čomu je tento video spravené. Predstav si, že máš hamburger, kúpiš si hamburger, zješ ho, ale on ho ešte vidí, že ten hamburger máš. A predstav si, že on zoberie ruku, takto a zoberie ti hamburger. Ale jak ti ho môže zobrať, keď si ho zjedol? Jak ti ho môže zobrať, keď si ten hamburger zjedol? Toto není možné. Zješ hamburger, on vidí, že máš ten hamburger, tak zoberie tú saxonovskú ruku. Nemáš ho. Ale máš ho, lebo si ho zjedol. Jak ho môže zožrať, keď si ten hamburger... Teda jak ho môže zobrať, keď si ten hamburger zožral? Chápeš to? To je v piči. No táto teória, to je taká teória, kto mi to pomôže vyriešiť? Kto mi to pomôže vyriešiť, ľudia, ja vás prosím, ja to riešim už pol roka, vidíš? Tu máš dáte... Už od 2016. Dobre. Čiže ľudia, zavolajte more, fyzikárky sa spýtajte na túto question, ja neviem, abo čo, puštite je to na videu, keď bude, ja neviem, pomôžte mi to proste, vysvetlite mi to, ja tomu nechápem. Toto bolo všetko, pokiaľ to viete vyriešiť, tam mi napíšte do komentárov, pokiaľ to neviete vyriešiť, tam mi tiež napíšte do komentárov a zdieľajte to, aby sa to rozšírilo, aby som to pochopil, aby to proste fyzikárke videli všetky, normálne všetko, aby to proste bolo mi jasné už konečne, lebo ja tomu nerozumiem takýmto veciam. No, uvidíme sa u ďalšieho videa, hej, vyriešte to a serus, lebo ja som z toho KO normálne, neviem.